Narodila sa v Seredi. Toužila po jednoduchom, sebestačnom živote v súlade s prírodou. A tak sa Viera Kranz pred 12 rokmi presťahovala na samotu na Moravu. Keď do rodinného hospodárstva pribudli 3 ovečky, uvedomila si, že chce využiť všetko, čo jej zvieratá ponúkajú. Nielen mäso a mlieko. Objavila čaro spracovania vlny. Odvtedy sú doslova všetky vlákna, aké si len dokážete predstaviť, súčasťou jej života. Vlna je častokrát taká podceňovaná a ľudia majú traumu z toho, že ja som mala vlnené svetre a to píchalo hrozne. Ja si myslím, že už sme takí trošku ako rozmaznaní a že nedoceňujeme vlastne tie zdroje, ktoré máme k dispozícii. A tá ovčia vlna je veľmi špecifická v tom, že skutočne hreje, termoreguluje, to znamená, že vlnených ponožiek sa netreba vôbec báť ani v lete, pretože oni vás krásne budú chladiť. Pani Vierka vníma vlnu ako dar prírody. Každé vlákno v sebe nesie príbeh ročných období, starostlivosti o zvieratá a remeselnej práce, ktorá premieňa surový materiál na niečo jedinečné. Vlna je pre ňu vzácny odkaz minulých generácií, aby sme boli trpezliví a mali úctu k prírode. Toto je vypraná ovčia vlna. Prvé, čo urobím, že vlastne si tú vlnu takto rozvoľním. Robím to aj preto, aby som odtiaľ vybrala zástrihy, čo sú vlastne malé, krátke, tie, ktoré mi vlastne nedržia v tom stočení časti, kedy strihač dvakrát strihne na to isté miesto. Potom vlastne z toho vznikne taký krásny obláčik, rozvoľnený. Keď už mám takýto obláčik, vlastne som ešte nič neurobila, iba rukami som to rozvoľnila, tak sa rozhodnem, aký česací nástroj zvolím na vyčesanie. Najkvalitnejší výsledok mám z hrebeňov. Na tých hrebeňoch viem vyčesať akúkoľvek vlnu, aj tá, ktorá je veľmi špinavá. S tými hrebeňami z nej dokážem dostať nádherný výsledok. Vždycky aspoň 2-krát prečešem. Týmto vlastne dosiahnem, že tie vlákna budú rovnobežne vedľa seba a dostanem z toho tzv. Česanec. Keď to potiahnem, tak sa mi to rozpadne, takže z tohto by asi sveter nikto nechcel. Takže v čom spočíva vlastne princíp toho pradenia, že tie vlákna takto zatočím do seba. A teraz už to drží. Toto je spúšťacie vretienko, je to vlastne akoby závažie, kde ja si začiatok vlastne zavesím a začnem točiť. Rozhodnem sa, či doprava alebo doľava a potom to vlastne musím už dodržať až do konca, že stále budem priasť rovnakým smerom a tu už mám upradenú nitku. Pradenie na kolovrátku je pre Vierku odmenou za všetku starostlivosť, ktorú vložila do svojich ovečiek a spracovania vlny. To je taká tá čerešnička na torte. Vlastne keď si to človek všetko pripraví, vyčeše a celý ten proces trvá dlho, až kým sa dostane k tomu kolovrátku. Takže to je v podstate moja najobľúbenejšia časť tej činnosti. Pradiem asi úplne najradšej zo všetkého, ale dostať sa k tomu je trnitá cesta. Ovčia vlna je len jednou zo surovín, ktoré Vierka spracováva. Jej šikovnými prstami prechádzajú aj rastlinné vlákna, ľan, konopa či prhľava. Dokonca si chová vlastné priadky morušové na jemné hodvábne nite. Okrem tradičných materiálov spriada aj netradičné. Srsť tiav, psov, mačiek či zajacov. Toto je priadza z koňa. Je to také pichlavejšie, ale na podiv. Myslela som si, že to bude také nenositeľné, ale myslím si, že sa z toho normálne dá aj spraviť nejaký užitkový textil. Toto je psík, toto je tiež psík, toto je tiež psík, toto je vlčí špic. Krásne vidno, že každé plemeno má tú srsť úplne inú, že toto je zase také pichlavé, špicaté. Mačička je trošičku taká komplikovaná, že ona sa hodne spostí a aj ten výrobok, ktorý sa z nej spraví, tak má tendenciu sa postiť a zmenšovať sa, takže je dobré ju s niečím zmiešať. Buď to zamiešať ju s ovčou vlnou, začesať, aby vlastne sa využili tie vlastnosti tej ovčej vlny a pomohli tej mačičke nej tak sa ako sposťovať. Žiadne zo zvierat pri tomto procese netrpí. Srsť sa im buď vyčesáva, alebo ohľaduplne strihá. Minimálna dĺžka je 5 cm. Platí, že čím je dlhšia, tým je jej spriadanie jednoduchšie. Toto je Snežienka, je to samička angorského králika. Je to plemeno veľmi staré, pochádza z Turecka a u nás má dlhodobú tradíciu. Tá ich srdc je nesmierne jemná. Je to oveľa jemnejšie ako ovčia vlna. Nepoznám nikoho, koho by toto mohlo píchať. A je to dokonca 6-krát tak teplé ako ovčia vlna. Že tá výhrevnosť je skutočne obrovská.
Angorské králiky sa strihajú 4-krát ročne. Ak by ich chovatelia nezbavili srsti, hrozilo by ich udusenie. Napríklad na jednu čapicu potrebujeme 2 stríže alebo 2 angorských králikov. Na taký sveter už potrebujeme 20 stríží alebo 20 angorských králikov, takže chvíľku to trvá. Vierka verí, že remeslo má žiť a preto svoje skúsenosti s radosťou odovzdáva ďalej. Cestuje po školách, organizuje workshopy a značením ukazuje, aké kúzlo sa skrýva v obyčajnom vlákne, keď mu človek venuje lásku a trpezlivosť. Stále si hovorím, že sa musím strašne dobre starať o svoje zdravie a musím žiť aspoň 300 rokov, aby som stihla všetko to, čo mám v pláne a čo by som ešte chcela stihnúť a zvládnuť a vyrobiť a vyskúšať. Príroda je najcennejším darom, ktorý máme. A ako sme videli v príbehu pani Vierky, v jej objatí môžeme nájsť rovnováhu a pokoj. Ponúka nám bohatú paletu darov, ktoré sú častokrát cennejšie než čokoľvek, čo nájdeme v regáloch obchodov. Možno je čas, aby sme ju začali vnímať ako skutočného partnera v našich každodenných životoch. Pri Slovensku v obrazoch dovidenia opäť na budúce.